vás zdravím priatelia, farmári a priaznici poľnohospodárskej techniky. Mexika, po dlhšom čase som opäť na službách. Samozrejme s kelidiskami, mám za sebou kelidisky. Ahojte, pozdravujem vás. No a robíme tu takúto rolu trochu zarastenú od trávy. Ja neviem, čo tu bolo predtým, ale vyzerá, že asi nič, asi len tráva, je to dosť tvrdé, má to hádže. Ale už mám niečo porobené a pravdepodobne pôjdem aj druhýkrát ešte 90 stupňov kolmo na to. Takže zatiaľ toto robíme. John Deere zatiaľ poslúcha, musím si zakopať, neviem, na drevo, na moju hlavu. Zatiaľ ide všetko v poriadku a sedačka Proboss, čo som kupoval, vám môžem povedať, že je perfektná, fantastická. Péruje veľké všetky nárazy, tlmí krásne. Péruje dopredu, do boku. Dá sa krásne nastaviť, úplne som spokojný, maximálne za tú cenu, vynikajúca sedačka. Môžem povedať, to vidíte, čo to robí. Trošku sa otáčame, teraz sa trošku otočíme. Vypneme si rádio, to nepotrebujeme. Tak. Takže teraz sa otáčame. Dáme sa na líniu, zapneme autopilota, ide. Autopilot ide a je to trochu tvrdé, vidíte, čo to robí, ale postupne sa dostaneme jedenkrát, prejdeme rovno a potom pôjdeme kolmo na tom 90 stupňovým úhlom dvakrát a tento týždeň, čo príde, pôjdeme sem siať. Takže takto to vyzerá. Musím si dať spraviť klimatizáciu, lebo som zabudol na to doplniť ju. Nefúka mi studený vzduch, ale zatiaľ som nie také horúčavý. Prejdeme, nič tam není. Dobre, pozrieme sa dozadu, ako to vyzerá. Môžem vám otvoriť. Je to len také povrchové škrábanie, nejakých 5 cm maximálne, no ale potrebujeme to trošku rozorať, aby sme sa vedeli pekne posiať, aby sme sa zbavili tej buriny. Ono to vlastne akéby vyšintovalo tú burinu, vyschne, bude to čisté. To zatiaľ je dobre. Sme na konci, vypneme autopilot a pod volantom sa vypína aj zapína. Vypol som ho, teraz sa otočíme, vidíte, že tu už vôbec neskáče. Tu, jak som raz prešiel, tak tu už to je úplne parádne. Tu je vidno, že kde ešte máme ísť. Hej, zapnem autopilot a pod volantom som ho zapol a ideme. Kde som prešiel raz, tak tam už to je fajnové. No a tu trochu horká, no ale nevadí, musíme to spraviť, aby sa dalo nachystať. Asi aby sme to trošku rozorali. Bolo by dobre, keby zapršalo, ale tak čo už, no, sucho hlásie, tak uvidíme, ako to bude. Idem zatiaľ nejakých 8,5 km za hodinu. Otáčky mám nastavené na 1400, čiže mi to pekne, krásne ide. Na C-čku rýchlosti, na trojke rýchlosti idem teda na C-čku. No a tých 8,5 km za hodinu to úplne stačí. Už toto druhýkrát kolmejšie, keď pôjdem, tak tam sa dá ísť o jednu rýchlosť, alebo možno, že o dve rýchlosti rýchlejšie, kvôli tomu, že už to nebude tak házať a bude to lepšie potom prevracať. Možno, ešte ide trošku ten rozdiel, tuto som už behal, hej, toto už je vidno.
tu je ešte stále také presknuté, to je, a je to tu aj od diviakov trochu rozrité, alebo od vysokej. Ale dá sa to... Ale dá sa to prežiť. Prídeme sem nakoniec, keď sme to už spravili a tam to vôbec nebude hrkotať. Dobre, vypíname autopilota. Vypol, tak tu sme to prešli, no už to prestalo hrkotať. Myslím, že to už je úplne super. Tu už to vôbec nehrkoce. Tu sa napojíme. Musíme ísť naspäť. Otočiť sa a naspäť. Vidíte, že ak raz to prejdem, tak už to úplne perfektne vyhľadí a vôbec to nehrkoce. Ide to normálne, dalo by sa ísť aj rýchlejšie. Ale najprv potrebujeme spraviť takto a potom pôjdeme nižšom. Dobre, zapínam autopilota. Tuk, a už aj mám. No uvidíte teraz, ak to bude hrkotať, skákať. Zatiaľ to drží, ide to. Sú také hrby, jamy, suché to je dosť. Škoda, keby to bolo vlhkejšie, tak by to išlo lepšie. Točíme si sedačku na bok a môžeme sa pozrieť von, ako to robí. No, zatvoríme dvere, či okno, otočíme sa naspäť. Tak, teraz pôjdeme zase na druhý smer. No, skáče to poriadne. Otočíme sa, pôjdeme dole. Kde sme ešte nešli. Ja tuším túto. To sme ešte nešli. Zapneme si autopilota. No a teraz nás drží rovne. No a momentálne sa nachádzame pri Jablonici. Takže aj sem chodíme robiť služby, ľudia o to majú záujem. Aj vy, keď máte nejaký záujem, tak kľudne nás kontaktujte, adresa a telefón, všetko je uvedené na internete, na YouTube, na kanáli, ktorý máme Ledagro. Takže dá sa porobiť buď s kelegiskami alebo posiadmi. Toto musíme prvýkrát vyrovnať, lebo je to tu dosť teraz také, táto strana je tu dosť taká rozritá od jelenov alebo od srniek, alebo aj diviaky, sú tu dosť jamy, takže prvýkrát to prebehneme, no a potom druhýkrát už by to malo ísť oveľa lepšie. Novinky zatiaľ nemám žiadne, čo sa týka toho predného závesu. Čo som sa k tomu nedostal, musím si nachystať nejaké veci, hadice, pomerať si to a potom sa do toho pustím. Samozrejme vám to nafilmujem, ako to prerábam, ako to zavesujem, takže budem robiť ďalšie video, ak bude na to čas. No a už potom len tu si dať doplniť tú klímu, dofúkať a nejaké drobnosti v kabíne porobiť a to je všetko.
tu budeme robiť pravdepodobne 2 prejazdy. Majiteľ hovoril, že asi aj druhý prejazd chce spraviť. Takže ten pôjdeme potom krížom 90 kolomu na to vlastne. 90 stupňov, vypíname navigáciu, otáčame sa. No tu už to prestalo horkotať. Tu som to raz prešiel, to je vidno. Hej, a tuto sa napojíme a ideme ďalej. Napojíme sa. Tak. Teď si to vyrovná a ideme. No tak už som aj skončil. Bolo to nejakých 16 hektárov. Sme boli porobiť také trávnaté. A už idem pekne domov na spiatočnej ceste. Krásne počasie, slniečko, teplo. Je nejakých 6:30 alebo koľko je. Pekný čas. Máme všetko spravené. Tak si pekne vyšívame. 1660 otáčok, 44 km za hodinu, teplota motora 82. Tá ekojazda úsporná, pekne to ide, krásne sa v tom cestuje dobre. Tak ja vás pozdravujem, priatelia, prajem vám všetko dobré a nech zaprší. Čaute.